Ako sa Eliške zmenil život potom, ako vyskúšala Dolgit? Mala som stuhnuté kolby na rukách a nemohla som robiť nič, čo ma baví. A potom som si kúpila zlatý krém Dolgit a už zase všetkým robím radosť. Dolgit krém má lokálny účinok proti bolesti a zápalu. Ten mi pomohol. Dolgit. Zlatý krém z lekárne.